Dobrý večer všetci. Vítam vás na tejto nádhernej tvorbe. Vlastne radosť z tvorby. Tento priestor a Zoom je pre vás. Takže ak máte akékoľvek otázky, môžete sa opýtať v angličtine, v češtine. Ja všetko preložím. A moja prvá otázka na vás je, čo by ste chceli prijať, dostať z tohto Zoomu? A čo je tvorba pre vás? Všetko, čo ste sa rozhodli, že tvorba, tvorenie je, zničíte a pretvoríte to teraz. Right and wrong, good and bad, pot and poke, all 100 shorts, boys, povats, faces, creations and beyonds. Vyzerá to, že tvorba je pre vás je veľa práce. Mám nejaké veci pre vás, lebo tento rok, čo prichádza 2025 a moja otázka na vás je, čo si žiadate od 2025? A čo ak 2025 môže byť tvorba s totálnou ľahkosťou, radosťou a slávou? Zvyčajne ľudia si dávajú ciele a napríklad vo financiách. A čo aké by to bolo, keby ste robili to, čo sa vám páči a peniaze by boli taký side effect, vedľajší efekt z toho. Aký život by ste si želali vytvoriť? Radšej aké peniaze? A ja som mala krásnu debatu dnes s jednou pani, krásnou pani, a opýtala som sa jej otázku, čo som schopná prijať dnes, čo som nebola schopná prijať včera. A toto bude aj otázka pre vás a aj na nasledujúci rok 2025. Čo môžem a som schopná prijať dnes, čo som nebola schopná prijať včera. A čo ak moja tvorba môže byť z väčšieho priestoru príjmania ako robenia? Aj v čete už máme nejaké veci. Máme tam prúdenie, ľahkosť, radosť tvorby peňazí, radosť tvorby biznisu. Chcem byť ako lepšia, ako som, nie ako vôbec si dokážem predstaviť teraz a prijímať radšej ako robiť. Takže aké by to bolo, keby ste v tomto najbližšom roku mali priestor prijímania radšej ako robenia a všetko, čo vám nedovolí mať tento priestor vo vašom živote, zničíte a pretvoríte to teraz. Right and wrong, good and bad, pot and poke, all 100 shorts, boys, povats, creations, spaces and beyonds. Má ešte ďalšie otázky, aké by to bolo pre vás, keby ste mali 1 milión eur, ako sa povie, príjem 1 milión eur za najbližší rok, najbližšom celom roku. Ja som si to žiadala v českých korunách, ale teraz som to už začala žiadať v eurách. Obrat. 1 milión eur obrat najbližší rok. Aké by to bolo pre vás? A všetko, čo vám nedovoluje toto prijať, zničíte a pretvoríte teraz. Right and wrong, good and bad, pot and poke, all 9 chores, boys, povats, bases, creations and beyonds, all 100, sorry. Aké by to bolo pre vás mať viacej kvalitného času vo svojom živote?
viacej akoby kvalitného času tráviť. Každý sa baví o rodine, mať viacej času s rodinou, mať viacej času, ale nikto sa nebaví o tom, o sebe. A keby to bolo, keď ty si mal viacej kvalitného času vo svojom živote. A všetko, čo vám nedovoluje, zničíte a pretvoríte to. Right and Wrong, Good and Bad, Pot and Pock, all 100 short boys, povads, creations and beyonds. A ak máte nejaké otázky na radosť z tvorby, dajte to prosím do chatu. A ja teraz poviem Zuzkin pri May I contribute with one comment? We wish, thank you, we wish to free ourselves from the past that defines us and receive everything, even unacceptable, with ease, including money and relationships. Takže prečítala som Zuzkin koment. Ďakujeme za preklad. Oslobodiť sa od minulosti, nech nás nedefinuje. Prijať všetko s ľahkosťou. Aké sú tvoje kapacity? A aké sú tvoje kapacity, aké by si chcela otvoriť v 2025? Aké sú vaše kapacity? Všetkých. A sme na konci roka. A je tu naozaj taká zvláštna energia ukončovania. Cítite sa divne možno teraz? Ak áno, čo sa vlastne deje vo vašom svete? A čo ak táto divná energia môže byť práve začiatok nového roka? A čo ty vieš o tom, čo chceš vytvoriť v novom roku? A budeš ochotný zahrnúť svoju tvorbu v roku 2025. A všetko, čo vám toto nedovoluje zahrnúť vlastnú tvorbu 2025, zničíte, pretvoríte. Right and Wrong, Good and Bad, Pot and Pock, all 9 short boys, Povads, Basis, Creations and Beyonds. Chcem mať ľahkosť a radosť so svojím telom takisto. Petra píše v komentoch. Ste ochotní zahrnúť aj svoje tela do tvorby budúci rok? A ste ochotní začať počúvať svoje telo? Dneska som si aj ja dala barsy a po dlhej dobe a pani, ktorá mi dávala barsy, mi hovorila, že je mimo svojho tela, sa cíti akoby, nerozumie svoje telo a takisto nerozumie, ako by s ním mala komunikovať. Mi dneska povedala a teraz mám pre vás jeden taký tip, že si môžete začať tak, aj napríklad aj teraz, že si položíte ruky na svoje telo a čokoľvek, čo sa vám deje vo vašom živote teraz, a sa môže práve ukázať vo vašom tele ako taká bolesť. Takže opýtajte sa, halo telo, alebo ahoj telo, čo mi ukazuješ? Lebo my uzavrieme to vždycky ako bolesť, ale zvyčajne veľakrát je to vedomie. Je to vedomie, ktoré nie sme ochotní mať a preto vaše telo musí kričať veľmi a preto sa to zdá ako bolesť a prejavuje sa to ako bolesť. A čo je to, ak to nie je teda len bolesť? Takže čo keby ste zahrnuli svoje telo do tvorby svojho života, svoje žitie a všetko, čo nedovoluje, toto zničíte a pretvoríte. Right and Wrong, Good and Bad, Pot and Pock, all 100 shorts, boys, povads, creations, bases and beyonds. Ak nerozumiete svojmu telu, opýtajte sa svojho tela, poproste svoje telo, aby s vami komunikovalo tak, aby ste mu rozumeli.
Takže, drahé telo, môžeš mi prosím ukázať spôsob, akým komunikuješ so mnou, aby som ti rozumel, aby sme rozprávali jedným jazykom. Čo ak môžete začať rozprávať tým istým jazykom ako vaše telo? A všetko, čo vám nedovoluje toto, zničíte a pretvoríte to. Right and wrong, good and bad, bottom pok, all 100, shorts, boys, povats, spaces, creations and beyonds. Čo ak 2025 nemusí byť taký istý ako 2024? Plánujete 2025 taký istý ako tento rok? Snáď nie. Alebo plánujete mať viac peňazí a trošku viacej vznešenosti? Čo ak 2025 môže byť ten najlepší rok vášho života? A 2026 a 7, každý nasledujúci rok bude ten najlepší rok vášho života. Veľa ľudí, ako starne, myslia si, že to bude len horšie a horšie. A keď budú starí, budú nešťastnejší. A aké je vaše uvedomenie alebo vnímanie, keď starnete, budete a pretransformovali by ste svoje vedomie na radosť? A všetko, čo vám nedovoluje toto vytvoriť, zničíte, pretvoríte. Right and wrong, good and bad, bottom pok, all 900, boys, povats, creation, bases and beyonds, all 100. Dovolujete si mať ľahkosť vo svojom živote a takisto začať počúvať svoje telo? Z môjho uhla pohľadu je to naozaj veľmi dôležitá časť nášho života, lebo bez nášho tela by sme si to ani nedokázali tu veľmi užiť. Takže opýtate sa, čo vaše telo vyžaduje od vás, čo mu nie ste ochotní teraz dať. Zatiaľ. Lebo ak budete ochotní mu to dať, vaša tvorba začne byť viacej radostná. A všetko, čo toto je, zdvihlo a nechalo odísť, zničíte, pretvoríte. Right and wrong, good and bad, bottom pok, all 100, shorts, boys, povats, bases, creations and beyonds. A aké projekcie máte na najbližší prichádzajúci rok vo vašej hlave? Aké projekcie? A čo ak projekcia nie je zlá? A čo keď môžete projektovať nekonečné možnosti? Až mi prišli zimom liavky po chrbte. Aké nekonečné možnosti by ste chceli mať 2025, ktoré možno teraz potlačate a možno trošku počítate v hlave, lebo neviete si to predstaviť, ako sa to stane, ako sa to môže stáť a všetko, čo toto je. Od teraz začíname. Čo ak nemusíte vedieť, ako sa veci stanú vo vašom živote? Čo ak sa len môžete opýtať a prijímať? Opýtať sa a prijímať. A ešte raz opýtať sa len a len prijímať. Čo si viete požiadať teraz a na najbližší rok? Že vaša tvorba bude plná radosti a plná peňazí. A neviete ako. Neviete, ako sa toto stane. Len viete, že sa to stane. A všetko, čo vám nedovoluje, vám sa pýtať o veci,
a pýtať si veci, ktoré neviete, ako sa stanú, ako sa udejú, ako sa ukážu vo vašom živote, zničíte a pretvoríte to teraz. Right and wrong, good and bad, pot and pockle, 100 shorts, boys, povats, bases, creations and beyonds. Mne sa až točí v hlave, hovorí Simka. Aké šťastie mám. Čo ak by ste boli ochotní sa postaviť a vstúpiť do toho sveta? A čo je vaša cesta? Aký je váš spôsob? Váš. Čo nie je nikoho iného spôsob ani cesta. Snažíte sa stále len nasledovať iných ľudí alebo spôsoby, akým to robia, alebo hľadáte a pýtate sa pre seba a pre vašu unikátnu cestu. A všetko, čo vám nedovoluje toto, aby sa to ukázalo vašim unikátnym spôsobom, všetko, zničíte to teraz a pretvoríte to. A vo vašej tvorbe. Vo vašej unikátnej tvorbe. Right and wrong, good and bad, pot and pockle, 100 shorts, boys, povats, creations, bases and beyonds. Aké story, aké príbehy si hovoríte, keby ste si ich nehovorili, mali by ste všetky nekonečné možnosti na tento najbližší rok. Že napríklad ste biznis človek, podnikateľ, alebo že nemáte dosť peňazí, že nemáte kapacity, nemáte talenty, že ste už príliš starí, že ste ešte príliš mladí, alebo čokoľvek, čo to je. Boli by ste ochotní nechať odísť tieto príbehy a začať tvoriť z vašej unikátnosti, z vášho uhla pohľadu. Lebo váš uhol pohľadu tvorí vašu realitu. Takže aké uhly pohľadu máte teraz na vašu tvorbu, čo je, že to je ťažké. Že nedokážete príjmať peniaze ľahko. A napríklad aj keď ste v nejakej tvorbe už s niekým, alebo niečom, nemáte pocit, že je tam už dosť peňazí pre vás, že je tam dosť slobody napríklad pre vás, hej? Všetko, čo toto je, right and wrong, good and bad, pot and pockle, 100 shorts, boys, povats, bases and beyonds. Petra píše v čete, milujem tvoju facilitáciu v angličtine, je veľmi silná. Za každým, aj vám sa to možno stalo, ja som sa tiež, boli časy, kedy som sa snažila učiť angličtinu a ak je niečo vo vašom živote, čo sa snažíte učiť, a keby to bolo, keby ste sa nesnažili niečo naučiť, ale začnete tým byť. Lebo ja som tak nad tým rozmýšľala. Moje zručnosti v jazykoch, peniazoch, všetkom, čom som robila, ja som zistila, že často som sa prichytila, že hovorím, že sa niečo snažím naučiť. A to sú tie dva slova nebezpečné. Skúšam, pokúšam a učiť. Ak sa pokúšate učiť, len to skúšate a pravdepodobne to neukončíte, len to skúšate. A keď sa niečo snažíte učiť, je to takisto ťažká práca, akoby. Takže, čo ak by ste sa nemuseli učiť veci, čo keď môžete len požiadať byť vecami, buďte
Buďte angličtinou, buďte peniazmi a čokoľvek, čo to je vo vašom živote. A všetko, čo vám nedovoluje, toto zničíte, pretvoríte teraz. Right and wrong, good and bad, all 100 shorts, boys, povats, bases, creations and beyonds. Poets, creations, bases and beyonds. Toto je taká istá story. Aké story si hovoríte, že nemôžete? Byť peniazmi, byť rečou, byť zdravý, byť bohatý, byť krásny, byť úžasný, čokoľvek, čo to je. Ak si dovolíte tým byť, aký by bol váš život? A aký by bol váš život najbližších 5 rokov? Alebo za 5 rokov? A všetko, čo vám nedovoluje týmto byť a všetkým, čím by ste chceli byť, zničíte a pretvoríte to teraz. Right and wrong, good and bad, pot and pock, all 100 shorts, boys, povats, bases and beyonds. Iva píše, angličtina je univerzálny jazyk alebo svetový jazyk a ja hovorím si, pravda, a pýtam sa, koľko životov si rozprávala touto rečou a koľko, alebo akýkoľvek jazykom a koľko kapacity máš s rečmi, ktoré si hovorí, že nemáš. Aha, Michal tu píše, potrebujem sa odpútať od svojich detí. Poviem, popýtam sa, Michal. Ja milujem reči. Ivka hovorí, tuto na... Milujem cestovanie, odišla som, keď som mala 19 rokov. Ivka hovorí tuto na Zoome. Potom som prestala cestovať. A čo sa stalo? Ja mám teraz trojročné dieťa, ktorému som ostala. A teraz, a reč mi naozaj pomáha. A mám pocit, ako keby som nikdy neprestala cestovať. Rob čokoľvek, čo máš rád vo svojom jazyku, rob aj v tom druhom jazyku. Keď rád pozeráš filmy, tak pozeraj filmy v inom jazyku, čítaj v inom jazyku. A keď máš pocit, že nevieš hovoriť, tak vieš určite viac, ako si myslíš. Minulý rok sme išli do Mexika a ja som si myslela, že už ani neviem rozprávať španielsky a som neverila, koľko som vedela. Ďakujem za tento prínos, čo si práve povedala. Čo ak? Čo keď môžeš len stále ísť napredovať a nikdy sa nezastavovať? A vždycky som sa snažila byť perfektná vo všetkom, aj angličtine a učiť angličtinu perfektne. A nikdy som si nemyslela, že by som mohla učiť angličtinu. A potom, keď som sa stala jednou, tak som si povedala, že wow, úžasné. A je to naozaj nikdy nekončiace. Vždycky, keď si myslíš, že si už dosiahol nejaký level, tak stále príde niečo, čo ťa prekvapí, milo prekvapí. A takže je to super. Super, je tam stále veľmi veľa čo spoznávať. A teraz si povedala jednu dôležitú vec. Ak si myslíš, že tvoj level reči, peňazí, života, čo keď to môže byť stále lepšie.
keď si povieš, že toto bola tá najlepšia vec v mojom živote, tak to bola tá najlepšia vec v svojom živote. A čo ak si môžeš opýtať, čo keď toto bola tá najlepšia vec doteraz, doposiaľ, a ako sa to zlepší. Because sa zvyčajne uzamkneme do najlepšej veci v našom živote a nevieme sa potom hýbať vpred, lebo toto už bola tá najlepšia vec v našom živote. Pravda. Keď sa niečo dobre stane vo vašom živote, čo je tu ešte možné? Čo ak rok 2024 bol najlepší rokom doteraz? A čo keď 2025 môže byť ešte lepší? A všetko, čo vám nedovoluje toto, zničite a pretvoríte to teraz. Right and wrong, good and bad, pot and pock, all nine, shorts, boys, povats, creations, bases, and beyond. We have a question. Sorry, thank you for the space. I would like to not a kind of odpoutat. How do you say in English? I would like to kind of lose ties with my kids. I really feel and live their problems in my body, and they're already 30 years of age. Thank you. Takže Michal, povedala som tvoju otázku. Takže chceš ich liečiť? Liečiš ich? Pýta sa ťa, liečiš ich svojim telom? Keď vnímaš niečo vo svojom tele a není to tvoje, tak to nevieš zmeniť. Nedokážeš to zmeniť. Všetko, čo nie je tvoje a snažíš sa to zmeniť akokoľvek, nebude to fungovať. A bude to práve tá bolesť, o ktorej sme sa bavili, a takisto to uzamkneš ešte hlbšie do svojho tela. Takže čo nie je tvoje, nedokážeš zmeniť. Čo je tu ešte možné? S tou informáciou, ktorú príjmaš cez tvoje telo vo vzťahu k svojim deťom. Ešte chceš tomu dodať niečo kľudne? Kľudne si odmutuj mikrofón. We have head shaking like yes, thank you. Maybe I will get a comment soon. So far, very good, thank you. Spíš se jako zeptat, co s tím, no. Počkaj. Co s tím, no, jako co s tou energií, když ji mám v tom těle a mám tu bolest, tak jako jak ji dostat, jakoby pryč. So please, how can I get rid of this energy? How to change this energy in my body? Thank you for the question. Ďakujeme ti za otázku. To je super. Čo keď sa nemusíš zbavovať? Čo keď stačí ju uznať? Povedať, aha, ďakujem ti telo, že mi hovoríš, že mi dávaš túto informáciu ohľadne a čo sa deje v živote mojich detí. Ďakujem ti telo. A čo je tu skutočne ešte možné? Čo môžem urobiť teraz, že táto zatiaľ, čo sa aj tá energia uľahčuje. Čo teraz? Je čas prestať ich liečiť. Je čas. Čo si sa rozhodol, že sa stane, keď vyliečiš svoje deti? Myslíš si, že ty vieš vyliečiť svoje deti, alebo že sa deti vedia liečiť samé? Sami, určite. Je tam nejaká informácia, ktorú im vieš dať, povedať, ktorú príjmu a budú schopní počuť túto informáciu. Čo je to? A čo je to tá informácia? Hej? A všetko, čo ti nedovoluje,
sa rozprávať s deťmi v reči, ktorej budú oni rozumieť, rozprávať sa s deťmi rečou, ktorú budú rozumieť, zničíš, pretvoríš. Right and wrong, good and bad, pot and poke, all 100 shorts, boys, povats, creations, bases and beyonds. Wow. Lebo často si myslíme, že keď máme vedomie, niečo sme si vedomí v našom tele, a to nie je naše, a nevieme to zmeniť v našom tele, ale keď uznáme túto informáciu, že je tu, môžeme sa jej opýtať otázku. Čo môžem urobiť s týmto? A keď to není moje, môžem to odoslať tam naspäť odosielateľovi s priloženým vedomím a všetko, čo to nedovoluje, takisto zničím a pretvorím. Right and wrong, good and bad, pot and poke, all 100 shorts, boys, povats, creations, bases and beyonds. A akú otázku sa môžem opýtať a môžem sa opýtať svojich detí, čo im otvorí vedomie. Nie z uhla pohľadu, že ich vyliečiš alebo že im pomôžeš, ale len otvoriť ich vnímanie a vedomie, aby si oni mohli vybrať inak. Nemôžeš to možno zmeniť pre nich, ale môžeš sa ich opýtať otázku, ktorá otvorí ich priestor vedomia. A ich priestor vedomia pre nich. Right and wrong, good and bad, pot and poke, all 100 shorts, boys, povats, creations, bases and beyonds. A potom mi môžeš povedať, nemusíte byť taký hlúpy, ako som ja. Nemusíte liečiť ľudí ako ja. Môžeš ostávať v otázke, čo môžem byť, čo môžem urobiť, je to moje, není to moje a čo s tým môžem urobiť, ak s tým môžem niečo urobiť. Right and wrong, good and bad, pot and poke, all 100 shorts, boys, povats, creations, bases and beyonds. Wow, super. Toto bolo veľké. Ďakujeme ti. Ďakujem. A ja, aj my. Ešte hovorí, moja malá dcéra bola chora poprvýkrát teraz. A musela brať tabletky. A nebola som v otázke, čo sa deje, aké vedomie má. Bo som si povedala, OK, je chora, má 38 teplotu, musíme ísť k doktorovi, aby nám dali tabletky. Vôbec som nebola v otázke, čo je to, čo môžeme s tým urobiť a aké vedomie má jej telo, aké vedomie jej dáva telo. A keby som bola v otázke, možno to mohlo byť iné. A teraz sa pokúšame, častokrát zatlačame naše vedomie samozrejme s liekmi. A keby som mala vedomie aj s liekmi, aké by bolo. Čo si čo nám telo snaží povedať? A čo ak sa ho nemusíme zbavovať toho vedomia, ale prijali ho, hej? Uznali ho. Wow. Krásne. Áno. Ďakujeme. Ak je tu ešte niečo iné, sa pýta. Michal is very grateful to you. Thank you so much and say beautiful. Michal, máš ešte niečo? Do you have anything else? Ešte máš niečo? Thank you so much, very good. Ešte jednu dôležitú vec k tomu. Ak neviem, čo vytvoriť, ako začať, toto sú príbehy
Som lenivý? Aha, počkajte, to čítala z komentu. Dobre, to čítala z komentu, že keď nie som ochotný niečo vytvoriť, myslím si, že som lenivý, lenivá. Ak sa môžete, tak začnite sa pýtať. A myslíme si, že si musíme nájsť projekty, nájsť veci, ktoré môžeme robiť, nájsť veci. Čo ak nemusíme nič hľadať a nájsť? Čo keď sa môžeme opýtať otázku, či môžem byť dnes a byť schopná vnímať, príjmať a byť na celú večnosť. A všetko, čo vám nedovoluje vnímať, byť a príjmať nekonečne, zničíte, pretvoríte right and wrong, good and bad, pot and pock, all 9, all 100, shorts, boys, poets, creations, bases and beyonds. My si myslíme, že musíme veci nájsť, ktoré milujeme, aby sme a nepýtame sa, veľakrát sa nepýtame, čo je to. A nezabúdame, že sa to môže ukázať ako zázračne. Čím môžem byť, čo môžem príjmať a vnímať. A keby som tým začala byť a príjmala to, a vo vzťahu k projektom, čo sú to za projekty, ukážu sa s totálnou ľahkosťou. Všetko, čo vám nedovoluje vnímať, byť a prijímať ako nekonečná bytosť, ako ten úžasný projekt vo vašom živote, aby sa ukázal, aby ste vedeli, čo môžete začať robiť, zničíte a pretvoríte to teraz. Right and wrong, good and bad, pot and pock, all 100 shorts, boys, poets, creations, bases and beyonds. Veríme, že musíme veci nájsť a musíme nájsť tú jednu jedinú vec, ktorú budeme robiť už do konca života. Verte mi, ak ja by som našla túto jednu vec, tak asi by som sa zabila. Lebo by to asi bol koniec môjho života, sorry. Asi by ma to veľmi nudilo, že jedna jediná vec do konca života. A každý deň, každé ráno sa pýtam, čo môžem byť, vedieť, príjmať a vnímať, aby som otvorila ďalší projekt s ľahkosťou. Neviem, aký projekt. Niekto sa ma pýtal, fakt peniaze projekt. Niekto sa ma pýtal na projekt fakt peniaze a ja som ani netušila, že takýto projekt existuje. A len sa proste ukázal. Čo, ak by ste sa mohli svojim projektom alebo požiadať vaše projekty, aby sa ukázali, ako zázračne sa ukázali vám. A opýtajte sa teraz. Nemusíte, ale chcete. Aké projekty sa môžu ukázať pre mňa v 2025? O ktorých teraz neviem, ktoré nepoznám, ale ukážu sa, lebo ste teraz požiadali. A poďte sa teraz opýtať. A prosím, prestaňte hľadať. Keď sa ich budete pokúšať nájsť. Keď ich nájdete, už vám nebudú môcť vstúpiť do života. Už sa nič nestane. Lebo už budete presne vedieť, čo sa stane vo vašom živote. Boli by ste skutočne radi, keby ste vedeli, čo sa stane vo vašej budúcnosti? Pravda?
Alebo je to o krásnom vedomí alebo nevedomí, že neviete, čo sa stane v budúcnosti. A môžete si užívať každý a jeden moment vo vašom živote a prijímať každý a jeden moment vo vašom živote. A ako sa to zlepší? Right and wrong, good and bad, pot and pock, all 100 shorts, boys, poets, creations, bases, and beyond. Hela is writing in a comment BMM, biomimetrickú mimiku s deťmi. Takže telesný proces, biomimetická a biometrická mimikra na deti. Urobte tento telesný proces, lebo veľakrát deti kopírujú svojich rodičov, hej? A tento telesný proces práve odblokuje tieto veci, kde deti kopírujú. Takže, alebo aj my, keď kopírujeme svojich rodičov, buď my kopírujeme rodičov, alebo oni vás, môžete skúsiť tento proces a uvidíte, čo sa stane s vašimi telami. Vaše telo je unikátne, ich tela sú unikátne. Každý máte unikátne vedomie. A keď vám bude prúdiť vaša unikátna energia, môžete vytvoriť svoj život. Ak budete robiť to, čo robili vaši rodičia, tak len preto vytvoríte to, čo vytvorili oni. A toto je možno, čo niektorí z nás nechcú veľmi robiť. Right and wrong, good and bad, pot and pock, all 100 shorts, boys, poets, creations, bases, and beyonds. Máme otázky? Ako energiou? Aha. Takže Iva ešte píše do komentu, že keď bola na základnej škole a musela sa rozhodnúť, čo bude na strednej škole, nevedela, čo so svojím životom. Prijala som si, aby som išla do dôchodku, tak ako moja stará mama. Nechcem robiť nič, ale chcem ísť do dôchodku a kúkať telku. Toto je dobré. Čo ak tvojim poslaním v tvojom živote, alebo akože cieľom tvojho života je byť šťastný? Tá starka si vyzerala spokojne pri telke. Takže akú inú voľbu môžeš vytvoriť? Aby si bola šťastná vo svojom živote? Right and wrong, good and bad, pot and pogo, 100 shorts, boys, poets, creations, bases and beyonds. Bože, to čísiace prahasenie dlhé. Takže naozaj cieľom života je byť šťastný. Pýtam sa na konci svojho dňa, bola som šťastná dneska? A ak mám nie, tak si poviem, čo si môžem inak zvoliť zajtra, aby som bola šťastná vo svojom živote. To je pekná otázka. Čo môžem si vybrať inak zajtra? Môžu to byť peniaze. Ak by neexistovali peniaze, tak čo ak cieľom vášho života alebo života je byť šťastný. Každý moment, každý deň. A všetko, čo to nedovoluje, zničíte a pretvoríte to right and wrong, good and bad, pot and pock, all 100 shorts, boys, poets, creations, bases and beyonds. A toto mi pripomína jednu vec. Želala som si. Ešte číta ten koment, že chcela som kopírovať svoju starú mamu a nerobiť nič. Toto je ten bod, kde leží tvoja zodpovednosť za tvoj život. Ľudia by sa radšej zbláznili, než by boli zodpovední za svoj život.
Čo ak môžeš prebrať zodpovednosť, zobrať zodpovednosť za svoj život, za to, čo si vyberáš. Je to vaša voľba. Je to voľba a vlastne ako byť šťastný je voľba. Right and wrong, good and bad, pot and pock, all 100 choice, boys, povats, creation spaces and beyonds. May I? Okay. So question, please. If you take on something from your parents and you'd like to get rid of it now, please, can I do it with the clearing statement or how else? Besides the BMM. And this is really funny. Super. This question. Chceš sa naozaj toho zbaviť, Michal? Alebo sa môžeš opýtať otázku? Čo je za tým, čo si neuvedomujem alebo neuznávam? Aké kapacity máš? Aké kapacity s touto témou ty máš, ktoré neuznávaš? Toto je krásne, lebo čo som si uvedomila vo svojom živote, keď som sa narodila, z môjho uhla pohľadu som sa narodila do chudobnej rodiny. A teraz, keď bohatnem, že až teraz vidím, aké šťastie som mala, že som sa narodila do tejto rodiny, lebo som otvorila kapacity vytvoriť peniaze a veľmi hojný život. Takže aké kapacity alebo ty potláčaš vo vzťahu k svojej rodine? Čo ti tvoja rodina ukazuje? K čomu by si sa mohol otvoriť? A ak sa tomu otvoríš, zmeníš celý svoj život. Wow. A všetko, čo ti nedovoluje toto, otvoriť svoje kapacity vo vzťahu k svojej rodine a za čo aj ako keby svoju rodinu ako nemáš rád, obviňuješ sa, zničíš, pretvoríš. Right and wrong, good and bad, pot and pock, all 100 choice, boys, povats, creation spaces and beyonds. Ak si vyberáš svoju rodinu a pre aký dôvod, z akého dôvodu si vybral svoju rodinu a čo ty vieš? Čo ty vieš o tom a čo vieš, čo môžeš zmeniť tam? Pre seba a pre svoj život a možno pre nich tiež. Aké kapacity máš zmeniť nesprávnosti alebo čo si sa ty rozhodol, že je nesprávne s tvojou rodinou? A všetko, čo vám nedovoluje toto zmeniť. Zničíte a pretvoríte to. Right and wrong, good and bad, pot and pock, all 100 choice, boys, povats, creations, bases and beyond. Aj mne odpalilo mozog práve teraz. This is a good one after Christmas. Come on. I think we all got fried right now. Že toto je dobre po Vianociach. Asi každý z nás. Každý z nás má teraz, že bože, tá rodina. Asi sme sa všetci teraz vypiekli. S touto otázkou ja sa hrám teraz veľmi. Čo ak dnes je ten najlepší deň môjho života? Čo ak dnešný deň je ten najlepší deň vášho života? Toto som sa pýtala počas Vianoc. A fakt, to boli najlepšie Vianoce pre mňa. Ja som nechápala, jak sa toto aj stalo vôbec, ale bola som v totálnom dovolení, prijatí, bez žiadneho pohľadu na nich. Čo ak
Čo ak by ste sa mohli začať pýtať seba, čo ak by ste mohli byť vďační za svoju rodinu a byť v dovolení so svojou rodinou. Aha, ja som sa to pýtala, keď sme vyhoreli. Lení, hej. Zázraky sa môžu stať. Čo keď môžete tým začať svoju radostnú tvorbu? Čo ak nie ste efektom svojej rodiny alebo dôsledkom svojej rodiny, ale môžete byť čímkoľvek. A keby to bolo, keby ste mohli byť zaujímavým uhlom pohľadu pre nich, s nimi, nesnažiť sa ich zmeniť, vyliečiť, zachrániť, dať im všetko, čo máte vy, dať im všetky múdra. Posledná otázka je, ak by ste nemuseli byť súčasťou svojej rodiny 2025, aké radostné tvorby môžete začať v tomto roku. Ak by ste nemuseli a nebudete musieť byť vôbec súčasťou vašej rodiny, ak by ste neboli. Môžete byť s nimi, môžete byť pri nich, ale nemusíte byť súčasť a nemusíte si hovoriť ten príbeh svojej rodiny, že niečo nemôžete mať, niečím nemôžete byť, môžete mať čokoľvek, čo chcete, ak si to vyberiete. Wow. Toto v Accesse máme definíciu pre rodinu a to je, že švihnutá a s jediným zámerom vás zničiť. Aké radostné tvorby môžete mať dnes a od dnes na najbližší rok 2025? A čo, keď toto všetko bude len voľba? Vaša voľba. A ak neviete, ako si vybrať, opýtajte sa, akou voľbou môžem byť dnes? Čo mi zmení život? Alebo čo otvorí nový priestor pre mňa, kde bude mať všetko, čo si želám? Wow. Ďakujeme, Zuzi. A ďakujeme za to, že ste tu boli, všetkým vám. Ešte. A dneska máme ESC s Dejnom zdarma. O 11. večer pre nás. Verím pevne, že je to 11. hodina večer. Choďte a prihláste sa na zdarma ESC s Dejnom. A dúfam, že ja ešte budem hore o 11. a vôbec s Dejnom, či nezaspím. Takže vážne, čo ešte iné je možné. Ďakujem vás, milujem vás, ďakujeme. Vidíme sa skoro niekde. Ďakujem mi za preklad, Tereske, ďakujem aj ja. A šťastný nový rok 2025 vám praje.